Aj prvý marcový víkend sa Holíč niesol v znamení fašiangov. 1. marca ovládla sviatočná atmosféra priestory klubu seniorov. Základná organizácia Slovenského zväzu telesne postihnutých pripravila fašiangovú zábavu. Na rozlúčke s obdobím hojnosti, zábav a veselosti bolo opäť plno. Pozvanie organizátorov prijali aj predstavitelia mesta, ktorého mene sa prítomným prihovorila zástupkyňa primátora Lenka Látalová. Fašiangy sú jedným z najveselších období roku, vychádzajúce z dávnych tradícií. Pred 40-dňovým pôstom sa ľudia chceli poriadne najesť a pobaviť. Hojnosť občerstvenia i dobrú zábavu ponúklo i tohtoročné fašiangové podujatie. Nechýbali tradičné pochúťky, šišky či fánky, teda Božie milosti. Program obohatila tombola s viac ako stovkou vecných cien. Aby bolo veselo v sále i na tanečnom parkete, sa až do neskorého večera postarali svojimi pesničkami Václav Otruba a Slávo Stehlík. Tradícia fašiangov ožila tohto roku aj vďaka členom folklórneho súboru Valša. Po minulotýžňovom medzinárodnom slovácko-záhoráckom fašiangu pripravili v 1. marcovú sobotu aj naše rídzo-holícke fašiangy. Tento náš holícky fašiang, tak to už je taká tradícia každoročná, tak preto nechceme to prerušiť, keďže zachovávame tradície, ktoré budeme posúvať do ďalších rokov. Fašiangová pochodka sa začala podľa zvyklostí u starostu, teda primátora mesta. Pán primátor, nastal deň, kedy sa lúčime s fašiangom. Preto vás žiadam v mene súboru Valša o povolenie tohto sprievodu v našom meste. Tento sprievod vo veľkej úcte a slušnosti zachováme. Povolenie udelené je. Hostitelia počastovali nevšedných návštevníkov kalíškom i koláčmi. Pán domu daroval neodmysliteľný groš. Mlsnému na šablu klobásu a muzikanti pozvali do tanca. Veselý sprievod fašiangárov sa potom vydal na pochôdzku ulicami mesta. Zastavili sa aj na námestí Mieru, kde svojimi pesničkami, spevom i tancom rozdávali radosť náhodným okoloidúcim. Zavítali aj do odľahlejších častí mesta. Vyzvrtali pri tanci domácich, ktorí ich počastovali štamperlíkom pálenky, na šablu dali klobásu či slaninu a do pokladničky nejaký groš. Všade, kde fašiangári so sprievodom zavítali, sa stretli so srdečným prijatím. Nevšední hostia svojou návštevou oživili aj spomienky jedného z trojice miestnych žijúcich pamätníkov. Začali sme u Richtára, tam bol solo a odtá sme ako z celú dýchovku išli dom vedľa domu, kde byli devčatá, teda tak sme chodili, aby sme na sebe niečo, jak sa povie, že vyrobili. A vyrobili sme aj na sebe, aj na muzikantov, aj na katolícky dom, na všetko. Bolo to veselé, dávali nám na šablu a tancovalo sa dom vedľa doma. Ne, že jak dneska ište, ne, to bylo všetci. Jak sme začali na domku, tak sme skončili v Kopčanskej ulici, tam sa potom išlo k večeri, po večeri sme sa zešli všetci v Kaťáku, ako to ešte byl Kaťák, ne kultúra, Kaťák. Tam sme mali solo
A tam sa tancovalo do púlnoci, všetko už, a potom sa skončil, pochovala sa bát a byl koniec, púst. Tak byl hornický, ako nekedy. A v tom fašangovom sprievode chodili aj nejakí maskovaní mládežníci? Ne, nikto. My sme chodili, nás chodilo 7, plus teda byl s náma Milan Karnoš, ten robil ako maškaru, ten miel šablu a ináč. Chodili s náma ľudia, chodili. A moc chodilo s náma ľudia, ale ne, že ako s náma, tak. Ako prísedíci, povedal, aj náš pohoda. Miroslav Milota sa ako mladý regrút zúčastnil koncom 50. rokov uplynulého storočia poslednej fašiangovej pochôdzky holíčom. Fašiangová pochôdzka so sprievodom bola zároveň symbolickou pozvánkou na večernú zábavu v jednej z holíckych reštaurácií, ktorá vyvrcholila neodmysliteľným pochovávaním basy. Folkloristom z holíckej Valše, rozšírujúcej sa o ďalších mladých členov, sa opäť podarilo oživiť mesto atmosférou fašiangov a priblížiť jednu z našich ľudových tradícií. Ale tento rok nám pribudli 3 dievčatá, tak sme a vlastne nám prošli s Valšátkami, ale co máme detský folklórny súbor Valšátko, tak o to sme radši, že vychovávame si tú mládež, a ktorí prechádzajú k nám, ale kdokoľvek by sa chcel k nám pridať, tak není problém, môže sa u nás prihlásiť a my ho radi privítame. Čím nás bude viacej, tak tým to bude lepší. Na môj ročník, 35. sme robili naposledy holíči a to bolo v 53. a som v 54. rukoval. A to nás chodilo a z toho sme už ostali jenom tré. To nech dúfek ja a Štefan Šeringl. Tak nech sa tu vráte holiť. Ja tomu preju, toto je dobrý zvyk, to schvaľujú. Ďakujem.